Zdravím vás. Túto konferenciu sme začínali biblickým pozvaním, biblickým textom, v ktorom písmo hovorí povstaň a svieť. Počas tejto konferencii sme veľa rozprávali o tom povstaň. A ja verím, že sme boli motivovaní, vyzvaní, že chceme povstať. A Boh nás teraz volá, aby sme vstúpili do tej druhej časti. Poďme a svieďme tam, kde nás Pán Boh poslal. Stretli sme sa tu ľudia, ktorí veríme tomu, že Pán Boh má sen o Slovensku, ktorý je krajší, lepší a väčší ako to, čo vidíme doteraz. Sme vďační Bohu za to, čo vidíme. Rozprávali sme si o 5 zboroch, kde sme začínali. Rozprávali sme si a inšpirovali sme sa tým, ako Boh konal cez antiochijský zbor a ktoré tie ingrediencie napomohli tomuto zboru zakladať mnohé ďalšie zbory. A ja verím tomu, že teraz nás Boh volá, aby sme povstali a svietili. Dovolte mi prečítať ešte jeden biblický text na tejto konferencii. Skôr ako pôjdeme k jedinečnému vrcholu tejto konferencie, pretože táto ministry konferencia, ak náhodou ste s nami poprvýkrát, je taký top event, ktorý máme pre pastorov a služobníkov v apoštolskej cirkvi na Slovensku. Ak si to viete predstaviť, keď niečo dôležité sa ide vo vašej rodine udiať, my máme len 12-ročnú dcéru a minule prišla za nami a povedala: ale vy sa so mňou nerozprávate o dôležitých veciach našej rodiny. A poznáte to asi, že keď rodina, možno chce zmeniť bývanie, možno si chce kúpiť auto, tak sa stretneme, my to robíme aj s našimi deťmi a rozprávame sa. Podobne na úrovni cirkvi, ministry konferencia, je to jedinečné miesto, kde sa stretávame ako rodina a rozprávame sa o tom, čo veríme, že Boh koná. Ministry konferencia je na konci roka a zároveň je predzvesťou toho, čo veríme, že Boh chce konať na budúci rok. Veríme tomu, že Boh nás volá k tomu, aby sme povstali s vďačnosťou za ten raz, ktorý Boh dal za to posledné obdobie, že z 5 zborov máme takmer 50 zborov, ale zároveň veríme, že Boh sníva ešte väčší sen a my nechceme ostať zaspatí, ale chceme snívať tento sen a kráčať tento sen s ním. Preto sme tu. O tom je tento začiatok, s ktorým budeme pokračovať aj celý budúci rok a verím, že mnohé roky pred nami. Príslovie 18. kapitola, 19. kapitola, verš 21 hovorí: v ľudskom srdci je veľa zámerov, no Hospodinové rozhodnutie pretrvá. Priatelia, prichádzame pred Boha aj v tomto vrcholiacom momente konferencie, aby sme povedali: Bože, povstávame. Bože, veľa zámerov hovoríš do nášho života. Bože, hovoril si ku nám. Veríme v to, že sú to tvoje zámery, ale zároveň sa cítime byť tak obmedzení, tak limitovaní v tom, ako ich môžeme naplniť. Bol som veľmi vďačný Bohu za všetky tie príbehy. Bol som vďačný Bohu za Adama, ako nám zdieľal ten anglický príbeh toho, kde tiež veria, že keď svoje zámery odovzdáme Bohu, Boh je ten, ktorého rozhodnutie pretrvá. Viete, aké je Božie rozhodnutie? Choďte do celého sveta, choďme, poďme na celé Slovensko. Zvestujme evanjelium a čiňme učedníkmi všetkých ľudí v mestách, mestečkách, v tých 40 plus okresných mestách, kde stále neznie evanjelium v plnosti a Hospodinové rozhodnutie potrvá. Keď naše zámery vložíme do Božej ruky, tak to Hospodinové rozhodnutie potrvá. On nám pomôže, tak ako nám pomáhal doteraz, tak nás povedie aj ďalej. Rasto, veľmi ti ďakujeme za zdieľanie, úprimné zdieľanie tvojho srdca. A ako hovoríme o tom, že tie Hospodinové zámery pretrvajú, dovolte mi povedať len 3 podnety k tomu, ako do toho môžeme vstupovať. Počuli sme dnes ráno o Anglicku. Čítal som ze Spojených štátov amerických. Sa každý rok otvorí 7 000 nových zborov, avšak 5 až 10 000 sa zatvára. Na to, aby krivka rastu
rastu, ktorý veríme, že je zjavením Božieho srdca pre národy. Na to, aby táto krivka mohla pokračovať, tak je potrebné otvoriť možno približne 12 000 zborov. Zo všetkých zborov, ktoré sú otvorené, tretina sa nedožije svojich 4. narodenín. Tretine sa darí, ale stále nevedia byť samostatní. A tretina je samostatná a zakladá ďalšie zbory. Je tu výzva pred nami. Sú tu desiatky miest a desiatky zborov. A ak tie zámery Božie môžeme prijať ako naše presvedčenie a zámery, tak Hospodin stojí za svojim rozhodnutím. Čo sú tie veci, ktoré stoja pred nami? To prvé je poslanie, ktoré je väčšie, ako sme my. Poslanie, ktoré nás presahuje. Ak Boh ku nám hovoril, a verím, že hovoril počas týchto dní, tak je to v poriadku. Nezlakneme sa toho, že to poslanie, ktoré nám dáva Boh, je väčšie. Je väčšie ako ja. Presahuje ma. Lebo môžem si pripomenúť, že Hospodinové rozhodnutia, Božie rozhodnutia sú pevné. Ak Boh ku tebe, ku mne hovorí, ak si pomyslel na nejaké miesto, ak si pomyslel na to, že je niečo nové, čo Boh robí v tebe a zrazu to poslanie je tak veľké, že sa ti zdá, že ťa to presahuje, vitaj na našej lodi. Veríme, že Hospodin si stojí za svojimi rozhodnutiami. Hospodin sníva sen o Slovensku, aby to bolo miesto, aby to bola krajina a krajiny naokolo, kde Božie evanjelium je poznané viac. Poďme počúvať Boha, poďme počúvať jeho zámery. Cirkev, ako sme ju poznali, sa možno potrebuje meniť. Programový model slabne a ľudia túžia dnes viac a viac po autentickej komunite, po tom učedníctve, jeden s druhým. Pomaly môže niekedy znamenať rýchlejšie, lebo skratky v Božom kráľovstve nefungujú. Doba solo bežcov je často minulosťou, ale Boh nás spája ako cirkev, aby nikto z nás nemusel bežať sám, ale aby sme mohli ísť spolu jeden popri druhom a aby sa to mohlo udiať. Teda poslanie je väčšie, ako sme my, ale Hospodinové rozhodnutia trvajú a sú pevné. To druhé, mysel, ktorou rozmýšľame o veciach. Keď myslíme na to, čo je pred nami, presahuje nás to. Je to viac. Je to viac, ako vieme myslieť, je to viac, ako vieme vôbec naplánovať, ako vieme zorganizovať. Avšak Hospodin stojí za svojimi rozhodnutiami. A máme len dve možnosti, tak ako so všetkým na svete. Buď sa pozeráme na to, čo máme, alebo sa pozeráme na to, čo nemáme. Paradoxom je, ak by som vás bez prípravy aby som vám pred chvíľočkou položil bez prípravy otázku, čo vám chýba? Čo nám chýba na to, aby sme mohli naplniť Božie poslanie, aby sme mohli založiť ďalšie zbory na miestach, kde doteraz nie sú. Obyčajne ten zoznam vecí, ktoré nemáme, je dlhý. Asi by vám napadlo, mne napadá veľa vecí, ktoré nemáme. Avšak máme vždy len dve možnosti. Buď sa pozrieme na to, čo máme, alebo sa zameriame na to, čo nemáme. Boh nás pozýva, aby sme sa pozreli na to, čo máme. Máme dedičstvo. Máme živého Boha. Máme skúsenosť. Tak ako Dávid sa pozrel a mal skúsenosť s Bohom, ktorý mu pomohol premôcť tú divú zver, ako chránil ovce a pozrel sa na Goliáša a hovorí, ja mám skúsenosť. Vidím veľkého Goliáša, alebo vidím tú skúsenosť, vidím to, čo mám. Máme milosť Božiu, máme pravdu Božiu, máme jeden druhého. A možno to tretie, čo stojí pred nami, sú kroky viery. Konkrétne kroky viery, ktoré sú väčšie, ako sme my. Vykročme. Žiar. Svieť. Povstaň.
tomuto nás Boh volá. Ak počas týchto dní ku tebe a ku mne Boh hovoril, poďme mu to predložiť. Ako zámery, ako myšlienky, ako to, čo Boh hovoril do nášho srdca. Poďme mu to odovzdať. A mne sa tak veľmi páčili tie príbehy, ktoré hovorili o tom, čo sa stalo pred 10, 15, 20 rokmi, keď Boh prehovoril k niekomu. A poďme si spolu predstaviť, čo Boh chce urobiť za tých najbližších 8 rokov, za ďalšie obdobie pred nami. Ak ktokoľvek z vás má akúkoľvek otázku, podnet, prosím, poď, rozprávaj s nami. My na rade snívame sen o tom, ako budeme vytvárať priestor, atmosféru preto, aby cirkevné zbory mohli byť zakladané, aby sme naplnili Božie poslanie. Aby keď hovoríme o Slovensku, sme sa nemuseli o ňom rozprávať ako o nejakej krajine, v ktorej je to či ono zlé, ale aby sme o Slovensku mohli rozprávať ako o krajine, kde je Boh prítomný, kde Boh koná. Aby Slovensko bolo známe v okolí, bolo nám to prorokované. Boží duch to hovoril, Boh chce konať cez našu krajinu. Chce konať cez iné krajiny, ale chce konať cez našu krajinu. Povstaňme a svieďme. Poďme, vykročme, urobme tie kroky viery, ktoré potrebujeme urobiť. Táto konferencia je začiatok. Budeme pokračovať na pastorálnych konferenciách, budeme spolu, ale ja verím, že Boh robí niečo veľmi jedinečné. Tento deň je jedinečný. Celý minulý rok sa mnohí pripravovali na to, aby sme mohli vstúpiť do niečoho, čo nazývame ordináciou alebo prípravou služobníkov. Mnohí z vás ste slúžili už 10 ročia a pridali ste sa k tomuto. Niektorí z vás úplne ako noví, pretože počujete to volanie. Boh hovorí ku mne, Boh ma volá, aby som bol jedným z tých, ktorí sa pridá. Za krátku chvíľu ich sem pozveme a budeme sa modliť za nich a budeme sa modliť za našu krajinu. Lebo veríme, že Boh nás zavolal aj počas tejto konferencie, aby sme povstali a aby sme svietili. Dovolte mi na krátku chvíľu pozvať nás do modlitby. A môžete ostať sedieť, môžeme zavrieť svoje oči a dovolte mi položiť túto otázku. Ako sme tu boli? Ako končí táto konferencia za chvíľočku? Počul si volanie, že máš byť jeden z tých, ktorý sa pridá? Počul si možno konkrétne mesto či miesto? Napadlo ti nejaké miesto? Videl si nejaké miesto, ktoré ešte potrebuje evanjelium? Alebo len cítiš, v úvodzovkách len cítiš, že Boh ťa volá a ešte nevieš, čo to presne je. Jedno aj druhé je byť veľmi Božie. Ale ak si jedným z tých, ktorého srdce bolo pohnuté, buď pre nejaké mesto, dedinu, komunitu, alebo pre to, že jednoducho ja sa pridávam. Môžeš zdvihnúť svoju ruku, prosím, ak Boh ku tebe hovoril počas týchto dní o mieste. Ak ti hovoril, že volám aj teba, aj s tebou mám zámery. Je čas povstať, možno odísť, možno pohnúť sa na ďalšie miesto. Veríme, že to bol Boh. Nezahoď. Tak, ako to bolo dnes povedané, nezahoď to pozvanie, tej malé začiatky, ktoré Boh koná a pôsobí. Desiatky rúk sa zdvihli len tu. Boh to môže urobiť. Boh to chce urobiť. Verím, že od tých 5-8 rokov tu spodia budú znieť ďalšie príbehy, ktoré sa budú odvolávať možno práve na rok 2025. Božie rozhodnutia stoja pevne. Pozývame sa vzájomne a cez na Slovensku k tomu, aby sme povstali. Pozývame sa k tomu, aby sme dovolili Duchu Svätému, tak ako sme hovorili o Antiochii, aby prehovoril ku nám. Vyzývame sa k tomu, aby každý zo zborov sníval o meste a mieste. Ak to urobí každý z nás, každý z existujúcich zborov, tak o nejaký čas tu možno bude 95 zborov. Ak to budú ďalší jednotlivci.
Ak to budú ďalšie komunity, ku ktorým budeme cítiť volanie, veríme, že je to urobiteľné s Božou pomocou, lebo rozhodnutia Božie trvajú. Otče, predkladáme ti svoje zámery, ktoré veríme, že prijali inšpiráciou tvojho Ducha Svätého. Ďakujeme ti za to, ako si hovoril ku nám, aj o týchto konkrétnych číslach, ale toto nie je o číslach. Toto je o našom srdci, naplniť tvoje poslanie, ktoré si nám dal pre našu krajinu. Ale veríme, že si hovoril ku nám ešte skôr, ako sme počuli tie vízie, ktoré dávaš celej našej celosvetovej rodine, aj v tej iniciatíve M33. Pane, veríme, že ty nás voláš a my ti teraz predkladáme tieto zámery. Pane, vkladáme ich do tvojich rúk, lebo rozumieme tomu, že tvoje rozhodnutia trvajú na veky. A preto teraz žehnám každému tomu poslaniu, ktoré si komunikoval a hovoril s kýmkoľvek, s ktorýmkoľvek zborom, pastorom či prítomným na tomto mieste. A aj keď je to väčšie, ako si vieme predstaviť, vyznávame, že tvoje rozhodnutia trvajú. Pane, dávame ti svoju mysel, ako nad tým rozmýšľame a prosíme, aby nás prenikla tvoja mysel. Pane, a nechceme toto urobiť len témou konferencie raz za čas, ale daj nám zmocnenie robiť kroky. Prvé a potom ďalšie a potom ďalšie. Pod vedením a inšpiráciou tvojho Ducha Svätého. Pane, príjmame aj tento čas ako čas povolania, ako začiatok procesu vystrojovania, ako pomazanie na vysielanie, aby sme mohli počuť príbehy toho, čo Boh robí na Slovensku. V tvojom vzácnom mene Ježiš. Žehnám každému na tomto mieste, každému cirkevnému zboru na Slovensku a každému miestu a mestu, dedine či komunite, o ktorom snívaš sen, ako tvoje poslanie bude naplnené a ako Slovensko bude miestom, kde kráľuje Pánov Pán a kráľov kráľ. Ameň.